Čaká nás veľmi zaujímavá diskusia a tá sa volá Skutočné príbehy o uzdravení, takže je to veľmi zaujímavá téma o tom, ako ľudia boli uzdravení, ako boli vyliečení a tomuto sa budeme venovať. A mám tu so sebou pastora Adriana Šestáka. Vítaj. Ďakujem. Takže s pastorom Adrianom preberieme vlastne tieto otázky, takže ak ste tu, kľudne nás počúvajte a potom budeme mať aj nejakých hostí, ktorí nám povedia teda ich skutočné príbehy. Takže ja by som začala takou prvou otázkou. Aké máš skúsenosti s uzdravením? Je to reálne, že ľudia sú uzdravovaní, sú vyliečení? Tak v prvom rade by som rád povedal, že som kresťan, ktorý viac ako 30 rokov už študuje Bibliu. A keď niekto študuje Bibliu, či chce alebo nechce, stretne sa s tým, že Biblia hovorí o tom, že Boh uzdravuje ľudí. A práve preto, že toľko rokov už aj slúžim Bohu, študujem Bibliu, máme nejaké skúsenosti, samozrejme v tejto oblasti. A videli sme to, ako Boh zasiahol výsledkom modlitby v mene Ježiš. Ako by si definoval, čo je to vlastne uzdravenie? Kedy je človek uzdravený vlastne? Tak ako o tom hovorí Sväté písmo, tak uzdravenie nie je ako nejaká terapia, ako Biblia o tom hovorí, nejedná sa o nejakú terapiu, ktorej cieľ je zmierniť, ja neviem, bolesť, alebo nejakým spôsobom potlačiť príznaky niečoho. Ale keď Biblia hovorí o uzdravení, tak ako nám to definuje Božie slovo, hovorí o úplnom obnovení zdravia do stavu, ktorý bol pred vznikom choroby. A aké typy uzdravenia sú možné? Sú len určité choroby alebo oblasti, v ktorých je toto uzdravenie možné? Ja rád by som povedal to, že ja nie som lekár a ani sa nevyjadrujem k lekárskym veciam. A keďže veríme vo všemohúceho Boha, Biblia nám predstavuje Boha ako osobu, s ktorou je možné mať osobný vzťah a hovorí to, že Boh uzdravuje ľudí, tak potom akýkoľvek druh chorôb, nemocí, o ktorých Biblia hovorí, z každej choroby vie Boh ľudí vyliečiť. Vedel by si povedať aj vlastne na základe nejaké vlastne Biblii, kde to je uvedené? Kde, o uzdravení, kde sa píše? Samozrejme, tých miest je veľmi veľa. Ja neviem, máme 103. žalm, kde je zapísané, že Boh odpúšťa všetky naše neprávosti a uzdravuje nás od všetkých našich nemocí. Takže to, že Boh odpúšťa hriechy, samozrejme, s tým sa vo všeobecnosti počíta, keď hovoríme o Bohu a rozprávame sa o Biblii, ale rovnako ako Biblia hovorí o odpustení hriechov, hovorí aj o uzdravení. Alebo napríklad Izajašové proroctvo, 53. kapitola, kde je to proroctvo, veľké proroctvo o ukrižovaní Božieho syna, o ukrižovaní Mesiáša. Tam sa niekoľkokrát spomínajú veci v súvislosti s uzdravením. Napríklad je tam napísané, že on vzal naše nemoci a naše bolesti niesol. A toto je citované aj v Novej zmluve, v Matúšovom evanjeliu v 8. kapitole. Potom máme iné miesto, kde je napísané, že v jeho ranách sme boli uzdravení, ktoré takisto, presne je to v 53. kapitole Izajáša a znovu v 1. Petrovom liste, v 3. kapitole, znovu toto je zopakované a takto by sme mohli rad radom prechádzať celou Bibliou v podstate od knihy Genesis až skoro do knihy Zjavenia a všade by sme našli nejakú zmienku alebo indíciu, ktorá nám na to ukazuje. A je to aktuálne ešte dnes, lebo mnoho ľudí tvrdí, že uzdravenia to niekedy bolo. Bolo to možno, keď tu bol Ježiš pred 2000 rokmi, ale je to aktuálne aj pre túto dobu? Tak zo strany Božieho slova, zo strany Biblie, 100% je to tak. Napríklad, zase budem citovať písmo v liste Židom, v 13. kapitole, 8. verš nám hovorí, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes aj na veky. Takisto to veľmi diskutované Božie meno, ktoré nikto nevie, ako znelo. Poznáme iba ten hebrejský tetragram JHWH. Presne ako to znelo, nikto nevie. Ani ja to neviem vysloviť, pretože v histórii sa to nikde nezaznamenalo. To znamená, že som, ktorý som, alebo som ten, ktorý som bol.
alebo budem ten, ktorý som bol aj v minulosti, tak o tom hovoria tí lingvisti, že to je taký výraz, ktorý prepája prítomnosť, minulosť a budúcnosť a zjavuje nám tú nemennú Božiu prírodzenosť, že Boh ako taký sa nemení. A práve to je ten argument, o ktorý my sa vieme opreť zo strany Božieho slova, že ak Boh sa nemení, tak veci, ktoré vykonal v minulosti, vie vykonať aj dnes, aj v prítomnosti. Teda máme úplne jednoduchý logický vývod, že áno, ak Boh sa nezmenil, čomu my veríme, že sa nezmenil, tak potom aj dneska sú uzdravenia reálne a skutočné. A tieto uzdravenia, povedzme pomocou Božieho slova alebo cez Bibliu, je to nejak v rozpore s modernou medicínou a s vedou? To záleží od uhla pohľadu a od svetonázora ľudí, ktorí sa tým budú zaoberať. My poznáme lekárov, ktorí sú kresťania, ktorí jednoznačne hovoria, že lekársku vedu nie je možné dať do rozporu so Svätým písmom. Potom môžeme vidieť, že môžu byť ľudia, ktorí sú absolútni ateisti, alebo ľudia, ktorí snažia sa konfrontovať Bibliu výsledkami alebo poznatkami dnešnej modernej vedy. A tie isté fakty, ktoré by kresťanskí lekári alebo ľudia, ktorí majú biblický svetonázor, ktoré by videli, že ukazujú na Boha, veľakrát sme to videli, že tie isté fakty použijú ľudia zase z opačného tábora na to, aby poukazovali na to, že Boh neexistuje. Teda my to nevieme na základe vedy ani vyvrátiť, podľa mňa sa to nedá ani vyvrátiť, ale ak niekto to nechce vidieť, tak to nevieme ani potvrdiť. A tieto uzdravenia, s ktorými máš, povedzme, ty ako pastor skúsenosti, sú aj dokumentované lekársky? Áno, aj svedectvá, ktoré aj dneska tu na zaznejú, udiali sa presne takým spôsobom, že ľudia, ktorým sa udiali tieto uzdravenia, predtým navštívili lekárov, aj potom navštívili lekárov. A viem, že niekedy je tá tendencia kresťanov vo všeobecnosti, ktorí hovoria o uzdravení, spájať s tým alebo obviňovať, že ľuďom zakazujú, ja neviem, návštevu lekára alebo to, aby brali lieky. Ja žijem viac ako 30 rokov medzi kresťanmi v kresťanskej komunite. Som súčasťou toho, čomu sa zvykne hovoriť charizmatické hnutie. Osobne som sa s tým nikdy nestretol. Ani som to nevidel nikde v žiadnom zbore. Nikde som to nevidel, že by niekto niekomu povedal, že vieš čo, nechoď k lekárovi, alebo nezober si lieky, ignoruj liečbu, ktorú ti lekári odporúčili. Práve veľmi veľakrát vieme potvrdiť to, že ľudia, ktorí išli na operáciu, alebo ja neviem, absolvovali nejakú liečbu, veľakrát prišli a prosili o modlitbu ako o podpornú nejakú, nazvime to v úvodzovkách, terapiu, aj keď to nie je žiadna terapia, pretože modlitba nemá ten cieľ nahradiť lekársky úkon. Ale je úplne prirodzené, že keď niekto je konfrontovaný chorobou a proste jeho zdravotný stav sa zhorší, samozrejme je prirodzené, že ľudia na to môžu reagovať strachom a tak ďalej. A v strachu, v úzkosti ľudia úplne je prirodzené, že idú a modlia sa a volajú k Bohu. Ja som videl napríklad ako pastor, videl som aj ľudí, ktorí samých seba nazývali ateistami, ktorí keď videli to, že ich rodinní príslušníci alebo ich deti ochoreli alebo udiali sa rôzne tieto veci, tak prišli a prosili nás, kresťanov, aby sme sa modlili za nich, alebo aj dostávame maily na základe relácií, ktoré robíme, alebo na základe služby, ktorú robíme, kde ľudia, ktorých ani osobne nepoznáme, prosia o modlitby kresťanskej komunity a mnohí z nich píšu o tom, že oni nie sú kresťania, osobne neveria v Boha, ale je to veľmi prirodzené, že keď niekto sa dostane do situácie, z ktorej nevidí východisko, veľakrát ľudia vtedy zavolajú aj na Boha, aj keď osobne ho nepoznajú a veľakrát práve to je skúsenosť, ktorá ich privedie k tomu osobnému poznaniu Boha. Čiže aj títo ľudia, ktorí tvrdia, že sú ateisti, keď volali na Boha, tak Boh im odpovedal? Máš také skúsenosti? Určite, áno. Práve o tom nám Biblia hovorí, že uzdravenia, o ktorých sa aj teraz bavíme, vedeli by sme sa z rôznych strán tým zaoberať, ale jedna z oblastí, ktorou práve dneska sa tu chceme zaoberať, o ktorej chceme hovoriť, je práve to, že uzdravenie, ktoré je výsledkom modlitby v mene Ježíš, je založené na viere v Božie slovo, aspoň tých, ktorí sa modlia, tak
potvrdzujú to, že Boh je živý, je skutočný a to, že potvrdzuje vzkriesenie Božieho syna Ježiša Krista. A táto otázka, či tieto uzdravenia sú skutočné alebo reálne, môžeme čítať v knihe Skutkov apoštolov, ktorá je považovaná za aj za historickú knihu. Samozrejme je súčasť Biblie, teda je to súčasť Božieho slova, ktoré je večné, nemenné, neomylné Božie slovo. Takto aspoň väčšina kresťanských cirkví definuje Bibliu, Sväté písmo, že to je večné, neomylné, nezmeniteľné Božie slovo. A kniha Skutkov apoštolov, ktorá je v Novej zmluve, je považovaná aj za historickú knihu, kde je opísaná prax prvej cirkvi. A okrem evanjelií vidíme, že aj v knihe Skutkov apoštolov sú opísané niektoré uzdravenia a tie, keď sa udiali, tak práve vytvorili aj v tom období vytvorili určitú, ťažko povedať, že kontroverziu, ale vytvorili proste otáznik vo vzduchu a pýtali sa, že akým spôsobom, akou mocou, ako prebehlo toto uzdravenie. Presne tak, ako dneska táto otázka môže vzbudzovať tieto otázky, to nie je nová otázka, nie je to nič nové. A apoštolovia odpovedali úplne jednoducho, že ak sa pýtate, že ako alebo akou mocou sa to udialo, my vám hovoríme, že sa to udialo v mene Ježiša Krista, toho, ktorý bol ukrižovaný a vstal z mŕtvych. A dokonca ešte apoštol Peter v 3. kapitole Skutkov apoštolov hovorí, že nedívajte sa na nás, ako keby sme to my urobili vlastnou zbožnosťou alebo nejakou mocou. A rád by som aj to povedal, že tu nejde o žiaden kult. My nehovoríme o tom, že existujú nejakí špeciálni vyvolení ľudia, ktorí by mali nejakú ezoterickú, alebo neviem, ako to nazvať, nejaký špeciálny zdroj moci, že by to boli nejaký špeciálny parafenoméni, alebo ja neviem, nejakí guruovia, alebo niečo podobné, aj keď niekedy snažia sa takto opísať kresťanov v určitých reláciách alebo v určitých článkoch, ale my vôbec o tomto nehovoríme, že to sú špeciálni ľudia, vyvolení, ktorí majú nejaké špeciálne poslanie, ktorí by o sebe hovorili týmto spôsobom. A apoštol Peter hovorí, že my sme to neurobili preto, že by sme boli nejakí svedci, neudialo sa to ani preto, že by sme mali nejaký špeciálny v úvodzovkách tajomný zdroj moci, ale Boh, ktorý vzkriesil svojho syna, potvrdil to, že Ježiš žije a je vzkriesený. A o tomto je aj celá táto relácia. O tomto sú tieto svedectvá, že Boh potvrdzuje to, že jeho syn, nazarecký Ježiš, stal z mŕtvych. Čiže uzdravovať ako keby môže každý? Každý, kto verí, že Ježiš Kristus je Boží syn. Máme v Markovom evanjeliu v 16. kapitole napísané, že uverivších budú sprevádzať znamenia. Teda po prikázaní evanjelia. Teda tam nie je špecifikácia nejakých špeciálnych skupín. Napríklad, že vyššie duchovenstvo, nižšie duchovenstvo. Alebo ja neviem, duchovní a laici. Že toto je iba pre jednu skupinu, to sú tí vyšší duchovní a laikov necháme, mohli by sme to tak nazvať v úvodzovkách, to ja nie takto definujem, ale niekedy takto v cirkvi je predstavované. Biblia hovorí, že uverivších budú sprevádzať znamenia. Teda veriacich, tí, ktorí veria v Pána Ježiša Krista, osobne v Neho uverili, znovu zrodili sa. Biblia hovorí, že každý veriaci pri naplňaní toho misijného poslania, hlásania evanjelia Pána Ježiša Krista, ktoré hovorí o tom, že Ježiš zomrel a stal z mŕtvych a žije, každý človek, ktorý o týchto veciach rozpráva, môže sa modliť s chorými za uzdravenie a to uzdravenie je výsledok Božej moci, je to výsledok toho, že Boh na to odpovedá. Ďakujeme. Ja by som teraz pozvala nášho hostia, Radku Kalajovú, aby prišla na pódium. Ty máš veľmi zaujímavý príbeh o uzdravení. Takže aký bol tvoj problém, alebo vlastne v čom si potrebovala nejaký ten nadprirodzený zásah? No tak, zhruba pred 2 mesiacmi mi v podstate začali silné bolesti v oblasti krížovej časti. Ja tým, že som bola akurát tehotná, už v 35. týždni tehotenstva a pracovala som v podstate stále ako barmanka a bola som tam väčšinou tých 9 hodín denne. No v podstate na začiatku som si myslela, že tie bolesti sú všetko skrz to. No a ako to v podstate postupovalo, tak
som to začala riešiť tým, že som už musela ísť v podstate do nemocnice s tým, pretože tie bolesti boli už ukrutné, že už som vôbec nebola schopná skoro vôbec chodiť. Čiže ako som tam prišla, tak viac menej hneď prvé vyšetrenie nevedeli mi prísť na to, že vlastne čo mi je. V podstate iba skontrolovali babetko a povedali mi, že všetko je v poriadku a poslali ma domov. No a potom v podstate povedali mi, že keď tak si mám dať niečo od bolesti, nejaký brufen paralén, že možno to akože prejde. No a potom tým, že to stále neprechádzalo, tak o 3 dní som sa vrátila tam znova s tým, že som im povedala, že tie bolesti fakt, že sú dosť silné, že vážne som už nebola schopná skoro prejsť už ani na vecko, že fakt každý ten krok, ktorý som spravila, bol pre mňa veľmi bolestivý. No a potom v podstate už si ma tam nechali teda skrz to, ako som im to odprezentovala. No a potom ležala som tam dokopy asi týždeň s tým, že iba mi tam dávali nejaké infúzky od bolesti, že stále neriešili príčinu tej bolesti. Mysleli si, že asi tým, že už som v takom štádiu tehotenstva, že mi to babetko tam tlačí na tie kosti. No a potom neviem, asi to bol štvrtok, kedy mi povedali, že mi teda spravia magnetickú rezonanciu. Že som bola už naozaj šťastná, že sa to nejak začalo riešiť. Lebo fakt pre mňa pár metrov už aj, síce to tak poviem, ale už len to, že pocit, že potrebujem ísť na vecko. Ja som sa to snažila stále oddialovať, pretože som vedela, že mi to bude trvať veľmi dlhú cestu tam prejsť vôbec. No a potom v podstate, ako som už išla na tú magnetickú rezonanciu, tak hneď o 2 hodiny mali výsledky s tým, že si ma zrazu mi povedali, že mám ísť na úrazovku, čo som nechápala, že čo tam idem robiť, hej, že ja som si osobne myslela, že mám iba nejaký pricviknutý nerv, hej, ja som to nejak neriešila, len som potrebovala niečo od bolesti, aby som to vlastne vydržala do toho pôrodu. No a potom v podstate doktor sa ma to tak smiešne opýtal, že či viem, že mám zlomenú pánvu. No. A ja som sa tak na neho pozrela úplne s údivom, že prosím. Už len to, ako sa ma to opýtal, že či vôbec o tom viem a ja, že vôbec. Oznámil mi v podstate, že mám únavovú zlomeninu pandvy. Že to je tretí prípad na celom svete s týmto, že väčšinou zlomená pandva býva iba pri buď prípadok z vysokej výšky alebo pri autonehodách. No, pardon. Sa ma to tak znova dotklo, tak to je pre mňa ťažšie. No. Čiže ti povedali vlastne túto diagnózu, že je to teda zlomená pánva. Pustili ťa z nemocnice, alebo si tam ostala? V podstate tým, že už mi zistili príčinu toho, tej bolesti, tak a bola som tehotná. Vlastne ďalšia rana, čo mi hneď na to povedali, že nebudem môcť ukončiť pôrod prirodzene, ale cisárskym rezom. Takže v podstate oni mi naplánovali tú plánovanú sekciu a pustili ma domov s tými bolestiami. Hej, že v podstate budem musieť iba ležať a ďalšia vec, čo mi oznámili, že pravdepodobne po tom, ako porodím, budem musieť ísť na operáciu, po ktorej budem musieť pravdepodobne pol roka ležať na lôžku a tým pádom by som sa nemohla starať o to babetko vôbec. Ťažká diagnóza, ťažká informácia. Čo si robila, keď si prišla domov? Ešte v ten večer, keď som bola v nemocnici v posledný deň, tak moja sestra mi poslala jedno svedectvo. Bolo to od jedného zahraničného kazateľa, čo tam vlastne rozprával o tom, ako jeho dcera zažila autonehodu a mala zlomenú pánvu. V podstate hneď, ako som si to vypočula, som to úplne prijala. A som si povedala, že áno, že ja verím v to, že aj ja môžem byť uzdravená. A hneď na druhý deň som to v podstate začala vyznávať. Že vôbec som sa neobmedzovala. Naozaj môžem povedať, že ako som sa vrátila domov, musela som ísť na chvíľku bývať k rodičom. Ešte aj to je vec, že v podstate fakt, že som sama s tým babetkom a som si to nevedela predstaviť, že sama, ako sa mám o neho postarať. Takže som sa musela vrátiť k rodičom. Oni majú trojposchodový dom, takže tam sú schody. To som si tiež najprv nevedela predstaviť, že ako po tých schodoch budem chodiť, ale proste tým, že som to prijala, tak ja som povedala, že ja tie schody vidiem.
a v podstate hneď na druhý deň, neviem, či poznáte tú pesničku kresťanskú, že chodím vierou. A vždy, keď som sa postavila, tak v podstate vždycky som to, si tú pesničku začala spievať. No. A zároveň ja som tú bolesť ešte v podstate cítila, ale ja som tomu nedávala žiadnu váhu. Ja som povedala, že proste ja verím, že som uzdravená, že tie kosti sú zacelené, že každým krokom sú tie kosti pevnejšie. A verila som v to, že proste ja nepôjdem na žiadnu operáciu, že hneď keď pôjdem na ďalšiu kontrolu, že mi oznámia, že vážne, že som uzdravená. Ja som to tak silne prijala, že proste aj keď mamina mi veľakrát povedala, ja som sa z niečo nič rozbehla, išla som po tých schodoch, ona že veď Radka pozor, veď máš zlomenú panvu. A ja že aj nie, mamina, nemám. Že proste ja som uzdravená. Takže fakt môžem to takto povedať, že hneď na druhý deň tým, že som vôbec neležala, ja som v kuse sa snažila chodiť a každým dňom môžem povedať, že tie bolesti odchádzali. Neprišlo to samozrejme naraz, že hneď. Ale tým, že každým dňom sa to zlepšovalo a že som vôbec bola schopná chodiť, tak si myslím, že už to je veľký zázrak. A modlil sa aj za teba niekto? Bola si v cirkvi alebo len si to vlastne doma takto ty prijala, že budeš uzdravená? Áno, v podstate tým, že ma pustili vo štvrtok či v piatok ráno domov a my sme mali akurát v sobotu zhromaždenie. No a ja som tam strašne chcela ísť. Mami napovedala, že nie, že ešte mám ostať doma, nie, že proste, aby som si odýchla, lenže ja som tam chcela ísť, bo ja som verila, že aj skres to, že sa tam budem modliť, že sa tak vrátim do toho normálneho života, že to bude, že fakt, že som to potrebovala. No v podstate počas zhromaždenia, počas chvál, som si povedala, že nebudem sedieť, ale som sa prechádzala. A spievala som a modlila som sa, že ja nebudem sedieť proste, že ja budem chodiť. No a potom, ako už vlastne pastor Adrián kázal, tak na konci úplne už dal takú výzvu, že ak sú tam nejakí ľudia, ktorí veria v uzdravenie druhých, takže majú ísť dopredu. No a v podstate tam prišli nejakí tí ľudia a on potom povedal, že v podstate že nech tí ľudia, ktorí vystúpili, že nech idú za ľudí sa modliť, ktorí to potrebujú. No ja som tak zamrzla, hej, že nie, nie, tak toto bolo, že tí, ktorí potrebujú uzdravenie, nech idú dopredu a vyberú si nejakého človeka, tak áno, že ktorí sa budú za neho modliť. Čiže nemodlil sa za teba pastor? Nie, nie. tak ja som ale nevystúpila, lebo ja som úplne zamrzla, ja som nevedela, ja som, nebolo blbé si niekoho vybrať, to bolo ináč, to bolo preto. A ja som ostala na mieste. No a jeden môj kamarát, on zrazu sa tak na mňa upriamene díval a ja, že nie, ja tam nejdem. No on prišiel za mnou. No a ja som sa tak mierne rozplakala, lebo som bola šťastná, že prišiel za mňou, lebo ja by som fakt tam nešla. No a v podstate on sa ma opýtal, že či verím v to, že môže byť uzdravená. A ja som mu úplne proste povedal, že áno, že verím v to. A s tým, ako sa proste modlil za mňa. A obidvaja sme verili. Ja verím v to, že obidvaja sme úplne pevne verili v to, že vážne môžem byť uzdravená. Tak proste ja verím v to, že v ten večer, bol ten večer, kedy sa to vlastne všetko stalo, že fakt, že tie kosti boli úplne zacelené. Ja v to úplne verím. Čiže toto prebehlo a potom, kedy si mala najbližšiu kontrolu u doktora? V podstate ďalšia, no mala som tam kontroly už len na pozorovanie babetka, že či je v poriadku. Asi o nejaké 3 týždne som mala tú plánovanú sekciu. To už ťažko vysvetlíte doktorom, že proste chcete rodiť prirodzene. Čiže ja som išla rodiť tou sekciou, ja som porodila sekciou. A v podstate hneď po nej mi spravili kontrolné rentgenové vyšetrenie, po ktorom v podstate mali to zhodnotiť a povedať, že ako, či sa teda na tá, že či bude sa koná tá operácia. No a ako som ju vlastne absolvovala, to rentgenové vyšetrenie, tak doktor, on sa iba tak na to pozeral. A to bolo, on to nejak neriešil. On sa ma jedinú otázku opýtal, že a vy keď ste prišli domov, vy ste iba ležali? On to podľa mňa neveril v to, hej. No a ja, že a proste, no a tak toto bolo celé, že v podstate on mi vážne iba potvrdil v to, že tie kosti boli úplne spojené, že tam žiadna zlomenina už nebola. To je naozaj na potlesk.
My máme aj správu lekársku. Ja poprosím, aby bola zobrazená vlastne na obrazovke, aby ste vedeli, že to je naozaj zdokumentované vlastne svedectvo. Možno proste sú to reálne lekárske správy, ktoré si dostala. Čiže tam bolo vidieť na tom rentgene, že je to úplne zrastené. Áno. Áno. Ďaká Bohu. Ďakujeme Amen. Veľmi pekne. A... Čiže kedy ťa potom pustili z nemocnice, ako keby normálne po sekcii? Áno, hneď ma v podstate pustili. Dokonca aj to, že som bola po tej sekcii, že som sa už hneď na druhý deň musela aj starať o to babetko, že ani to ma neobmedzovalo, takže to bolo úžasné. Takže máš krásne dieťatko, áno. Ktoré má mesiac? Mesiac a pol. Mesiac a pol. Gratulujeme, prajeme ti všetko dobré a ďakujeme ti veľmi pekne, že si sa s nami podelila o toto svedectvo. Máš k tomu nejaký komentár? Neviem, čo sa dá k tomu dodať. Je to na Božiu slávu a je to v kategórii zázrakov, divov, znamení, tak ako Biblia o tom hovorí, že kázanie evanjelia potvrdzujú tieto veci. Zaujímavé, keď ľudia hovoria o týchto uzdraveniach, často prichádzajú aj o také otázky, že prečo sú vlastne ľudia chorí a že Boh či to vidí, alebo prečo niekto je lepší, horší, aj tak tie choroby sú rôzne pri rôznych ľuďoch. Čo o tomto hovorí Biblia, alebo aké sú vysvetlenia na to? Ja si myslím, že tieto veci je treba prijať ako fakt, že choroby sú súčasťou ľudského života tu na Zemi. Nemusíme sa tým teraz zaoberať týmito vecami nejako do hĺbky. Skorej si myslím, že je dôležité to, že môžeme o tom hovoriť, že je možné spoznať Boha a Boh vie zasiahnuť do zdravotného stavu ľudí. Samozrejme, vedeli by sme nájsť nejaké teórie, ktoré by na to ukazovali, prečo to môže byť, prečo nemôže byť, ale nemyslím si, že je treba zbytočne zamotať celú túto debatu do takýchto vecí, v ktorých by mohli vzniknúť nejaké kontroverzie. Máme ešte jedného hostia. Ja by som chcela poprosiť Luboša Havierníka, aby k nám prišiel. Môžete mu zatlieskať, kým ide hore. Luboš, ty vedieš tiež nejakú skupinu ľudí, ktorým sa venuješ a máš nejaké skúsenosti s uzdravením a s rôznymi svedectvami. Čo si také vlastne počas svojich skúseností vlastne zažil? Aké uzdravenie, akých uzdravení si bol svedkom? Ja ešte poviem tak, že naozaj, ja keď som sa pred 17 rokmi obrátil, tak... Ďaká Bohu sa mi podarilo vyriešiť vážny problém a to bola závislosť na drogách a práve aj preto ja veľmi otvorene ľuďom hovorím, že som veriaci kresťan a že som zvyknutý sa modliť. A verím tomu, že Boh je schopný zasiahnuť do života človeka. Čiže naozaj v mojom okolí ľudia, s ktorými proste na túto tému sa bavím, tak veľa takých dramatických situácií som bol toho svedkom, ako ľudia zažili niečo veľmi zlé, ale nakoniec to dopadlo veľmi dobre. Ja ťa len preruším. No. Ty si povedal veľmi zaujímavú vec, že ty si zvyknutý sa modliť. Áno. A je to veľmi zaujímavé, aby som na to len nadviazala, že tuto v týchto našich zemepisných šírkach a dĺžkach, že v našej kultúre nie sme úplne zvyknutí sa modliť, ale len možno na nejakých nedeľných bohoslužbách, niekde v uzavretých chrámoch, ale že napríklad ľudia na Blízkom východe alebo niekde je to pre nich úplne bežné, že sa modlia, že to vôbec nie je nejaká kontroverzia. Presne, presne. Ja veľmi rád sa bavím obou s neveriacimi ľuďmi a to sú zopár takých jednoduchých faktov, ktoré ja považujem za nespochybniteľné a o ostatných diskutujeme, debatujeme a jedna vec je, že o čom som presvedčený, že Boh existuje. A druhá vec, o čom som presvedčený, že Boh stvoril tento svet, čiže má neobmedzené možnosti. Tretia vec, o čom absolútne nepochybujem, že Boh má rád ľudí, čiže má rád aj mňa. Alebo aj toho človeka, s ktorým sa rozprávam. Čiže, a to je vlastne pre mňa takým základom toho, keď sa modlím a samozrejme veľmi v tom pomáha to, keď nájdem niečo pri čítaní Biblii také, že viem, že o toto viem oprieť tú svoju aktuálnu situáciu. To mne osobne sa veľakrát v živote stalo. Vďaka Bohu, ja sa teším veľmi dobrému zdravotnému stavu, čiže nemal som také dramatické situácie, skôr teda v mojom okolí, ale predsa len som si spomenul na jednu takú situáciu mojho syna a to poviem neskôr.
lebo tiež to bolo veľmi také pekné a zaujímavé, vďaka Bohu za to, ale v tomto mojom okolí veľa takých dramatických uzdravení som zažil a jedno spomeniem také, že presne si pamätám tam ten deň, aj ten moment, ako som šoferoval auto, išiel som cez Pezinskú Babu a zavolal mi môj veľmi dobrý priateľ a hovorí, že Ľubo, prosím ťa, modli sa, jeho manželka Ivona zomiera. Proste neviem presne, ako to povedal, ale že zomiera. Priznám sa, neviem, čo to vtedy do mňa vošlo, ale ja som povedal, že v žiadnom prípade nezomrie. Proste, my aj kresťania sme presvedčení o tom, že ak niekto zomrie skôr, než, čo ja viem, predčasne, poviem to tak, tak veríme tomu, že to je proste preto, lebo diabol niečo ukradol človeku. A ja som vtedy, v tom momente, určite som nebol jediný, ale ja som povedal, že v žiadnom prípade ona nezomrie. Ale poviem tak, že tam bola taká situácia, že Ivona, manželka môjho veľmi dobrého priateľa, sa vrátila po nočnej domov a ako upratovala doma, vysávala, tak posledne, čo si pamätala, že jej zatiaľa tiecka roz nosa, upadla do bezvedomia. A hneď volali záchranku. No a brali ju do nemocnice s tým, že má silné krvácanie do mozgu. A v nemocnici bola v takom stave, že už to brali tak, že ako človek s nefunkčným mozgom, že tam hovorili, že to je 3% šanca na prežitie, oni čakali, že do konca dňa zomrie. Proste. A myslím si, že to je mozgová príhoda. Toto, čo sa jej stalo, viem teda, že to bolo silné krvácanie do mozgu a pamätám si tie 3%. A modlil som sa nie len ja, ale modlil som sa aj ja a modlili sa aj oni ako celá rodina. Viem, že bola v nemocnici Petržalke a niekedy, on mi volal niekedy pred obedom a niekedy po obede okolo 5. hodiny proste do tej miestnosti ako keby behli lekári, ja to mám sprostredkované od toho Zdena, od toho môjho priateľa a povedali, že našli sme nejakú možnosť a hneď ju brali z Petržalky na Kramáre a čakali do nejaké polnoci na chirurga, ktorý ho operoval. My sme sa modlili za to, nech Boh veľmi požehná schopnosti toho chirurga a nech tá operácia prebieha vynikajúco a na tom bolo fantastické to, ja som to s nimi prežíval takým spôsobom, že minúta po minúte, dalo by sa povedať, že veľmi proste boli sme v spojení a prežívali sme, že čo sa deje a hovorili sme si po telefóne. A oni, celá rodina, potom zase sa presunuli na Kramáre a tam čakali, ako to dopadne. A niekedy okolo polnoci začala operácia. A čo bolo fantastické, tak okolo 6 ráno, keď tá operácia skončila v útorok, tak ten mladý chirurg vyšiel a hovorí, že úplne fantasticky tá operácia prebiehala. My sme boli všetci veľmi šťastní. Čiže podarilo sa Ivone zachrániť život. Zo situácie, kedy lekári už považovali za mŕtvu. Za mŕtvu proste človeka, ktorý síce dýchá, ale má nefunkčný mozog. No a potom bola nejakým spôsobom zastabilizovaná, bola v umelom spánku a o niekoľko dní ju prebudzali z toho umelého spánku a to sú tak vážne stavy, že tí ľudia, ja trošku predbehnem, keď sa už dala do poriadku tak, že vedela fungovať, tak primár jej zdravotný stav vyhodnotil takto. Povedal, že toto keď sa stane človeku, tak polovica ľudí zomrie. A druhá polovica ostane ochrnutá, slepá, hluchá alebo niečo. Proste má také vážne poškodenia mozgu, že niečo prestane fungovať. A primár povedal, že a vy ste zázrak. Vy ste zázrak. To povedal primár. To povedal primár. A takto to vyhodnotil on. A ono to bol extrém, to chcem povedať proste, že to bola extrémna situácia. Ona keď sa prebrala z toho umelého spánku, tak ten mozog, ja som videl, že jej sa normálne dával dohromady z toho rozprávania. Ona mala halucinácie. Tam sa prejavovali také zvláštne javy, že ona ako decentná dáma tak strašne sprosto nadávala ľuďom, že nevedela sa ovládať, ona sa správala ako malé dieťa, schovávala si sladkosti pod paplon a tak ďalej. Ten mozog normálne sa jej štartoval proste do normálneho fungovania. Niekoľko mesiacov sa jej vracal napríklad sluch, alebo proste takéto, že normálne bolo vidno, že ten mozog postupne sa opravuje. Ale čo je fantastické, tak dokonca ešte mala aj vývod z mozgu, že ten mok, čo sa tam vytváral, tak je to odtekalo z toho mozgu niekoľko mesiacov a tak ďalej. Ale čo chcem povedať, výsledok toho celého bol, že človek, ktorý bol mŕtvý, dá sa povedať, a potom mal mozog úplne rozhasený, tak dnes sa teší veľmi dobrému zdraviu, teší sa zo svojich vnúčat, teší sa zo života, prežíva bežné starosti normálnych ľudí, taký ako sme aj my, žije.
Ďakujem Bohu. Z toho momentu, že Ľubo, prosím ťa, modli sa, Ivona zomiera, sa teraz je to, že proste teší sa zo života, teší sa zo svojej rodiny a teší sa zo svojich vnúčat. Takže toto je jeden z takých prípadov. Ďakujem Bohu za to. Na konci pošlem aj Ľubové telefónne číslo. Poviem, kohokoľvek, koho vo svojom okolom poznáte, že je zvyknutý sa modliť. Ty máš viacero takýchto príbehov. Povedz nám ešte jeden, lebo predsa máme pre krátkosť času. Vyber ešte taký jeden, naozaj zaujímavý. Spomeniem prípad môjho syna, lebo ten je taký zase z úplne iného konca, možno by som povedal, z tých situácií. Tuto sme sa bavili o také extrémne dramatické situácii a náš syn má teraz 12 rokov a keď mal takých 4, 5, 6 rokov, tak v noci sme sa my zobudzali na to, že veľmi kašle a dusí sa. To pre rodičov sú také, my sme sa báli o jeho život, on sa proste tak dusil, že teda tak mal také tie laryngitidné kašle, alebo ako sa to volá, a mal tak stiahnuté hrdlo, že hrozilo, že by sa zadusí. A to pre rodičov sú úplne extrémne situácie, lebo to sa stávalo v noci. Čiže proste rodič je zhrozený z toho, že čo ak sa druhý raz nezobudím na to a tak ďalej. Bol to extrém a trápilo nás to veľmi, pochopiteľne. A modlili sme sa za to, že ako to vyriešiť. A vznikla taká zaujímavá situácia, že jedna naša veľmi dobrá rodina známa odchádzala do zahraničia. Ona mala jednu alergologičku, ktorá neberie ľudí, lebo je absolútne, je viac než plná, poviem tak, čo sa týka stavu pacientov. A táto naša dobrá známa ju uprosila, nech ju zoberie. Ja som potom zistil, že to je odborníčka, ktorá prednáša na tie témy, proste možno, že ja osobne si myslím, že je možno najlepšia na Slovensku, čo sa tejto oblasti týka. Ona tak profesionálnu liečbu nastavila, tak profesionálne k nemu pristupovala, že ja takého lekára, určite takí sú vynikajúci, ja verím tomu, že na Slovensku je veľa vynikajúcich lekárov, ale považujem za absolútnu topku na Slovensku. A teraz syn teda má 12 rokov, robí súťažne, športuje, má vynikajúce umiestnenia, má vynikajúcu fyzickú kondíciu a akurát teraz sme boli u tej lekárky a mal testy, ktoré sa týkali toho proste týchto laryngitid a to sú dýchacie testy a tak ďalej a tam mi ukazovala tie krivky, že proste toto je priemer a náš syn je ďaleko nad priemer a tak ďalej. Proste z toho stavu úplne zle sa dostal do stavu, že proste je súťažný športovec dnes. A preto ma napadlo, že poviem tento príbeh, lebo tento príbeh je taký možno, že ľahšie uchopiteľný. Že nebolo to tam také, že zo smrteľnej situácie do situácie také, že človek prežil, ale také situácie, ktoré človek bežne prežíva. A my keď sa veľa razy modlívame za to, proste, že je nejaká choroba a teraz treba sa jej zbaviť a tak ďalej, tak veľmi vždy sa modlíme za to, aby tí lekári vedeli veľmi dobre odhadnúť tú diagnózu, aby sme vedeli nasadiť liečbu, aby proste tí lekári proste mali otvorenú mysel a vedeli tým ľuďom pomáhať, za ktorých sa modlíme. A toto bol ten vynikajúci príklad toho, že aké fantastické šťastie sme mali. A toto, keď sa o tom bavím s neveriacimi ľuďmi, ja ich s tým rád provokujem. Oni hovoria, že a to bolo len také šťastie. No však dobre, ďaká Bohu za to. Bolo to šťastie. Čiže takto sa nám veľmi dobre podarilo táto situácia. A tých príbehov je niekoľko, záleží, koľko bude času, môžeme, alebo uvidíme, si povieme viac. Čiže sa modlíme aj za lekárov, čo je vynikajúce. Ešte, možno ja by som sa opýtala, môžeš ty, Adriana, alebo aj Luboš, nechám to na vás, že vlastne, aký by ste povedali taký praktický návod, možno aj pre ľudí, ktorí sú tu prvýkrát a ktorí túto tému prvýkrát počujú, že je možné byť uzdravený na základe modlitby, že ako to má človek uchopiť, alebo čo má urobiť, keď chce byť uzdravený? Úplne prvá vec, ktorú ja by som odporúčil ľuďom, ktorí hľadajú uzdravenie, je, aby prijali Ježiša Krista ako svojho osobného pána a spasiteľa. Pretože Biblia hovorí, že všetky tie veci, ktoré Boh robí, prichádzajú skrze Božieho syna, pána Ježiša Krista, do nášho života. A veľakrát, keď stretneme sa s ľuďmi, ktorí ešte nie sú kresťania, samozrejme, úplne prvú vec, ktorú im ponúkneme je, či chcú byť zmierení s Bohom skrze pána Ježiša Krista. Či chcú sa znovu zrodiť, chcú byť spasení, mať istotu odpustenia hriechov.
pretože samozrejme sú aj svedectvá, ktoré sme videli a zažili, že Boh uzdravil aj ľudí, ktorí vôbec nepoznajú Boha, ktorí vôbec sami seba ani nepovažujú za kresťanov. A dokonca niektorí z týchto ľudí ani potom, ako boli uzdravení nadprirodzeným spôsobom, ani sa nestali kresťanmi. Ale znovu poviem, že tieto uzdravenia a všetky tieto veci, ktoré sa dejú, majú jeden cieľ, aby potvrdili to, že Boh je živý, Ježiš skutočne prišiel ako Boží syn z neba na túto zem a zomrel za naše hriechy a na tretí deň stal z mŕtvych. A skutočne najväčší cieľ všetkých týchto zázrakov, alebo už ako to nazveme, nadprirodzených prejavov je práve to, aby ľudia mohli spoznať Boha a prísť k nemu. Teda to je prvá vec, ktorú ľuďom ponúkame, je, že môžu byť zmierení s Bohom skrze jeho syna, pána Ježiša Krista, môžu mať odpustené všetky svoje hriechy a vtedy môžeme prichádzať k Bohu s úplnou smelosťou, s odvahou a modliť sa skoro o čokoľvek, alebo nie skoro, ale za čokoľvek, čo Biblia hovorí, čo nám Boh zasľúbil vo svojom slove. Druhá vec, ktorú by som veľmi rád odporučil ľuďom, ktorí hľadajú uzdravenie, je, alebo vôbec ich zaujíma táto téma, aby si zohnali Bibliu a začali čítať Bibliu, nie ako nejakú náboženskú knihu, ani nie ako nejakú súčasť kultúry, alebo európskej, alebo svetovej histórie, ale aby Bibliu začali čítať ako fakt, ktorý nám dáva svedectvo o tom, že počas histórie až do dnes Boh sa prejavoval a skutočne chce byť súčasťou ľudského života. A keď ako nezainteresovaní čitatelia, bez toho, že by niekto chcel potvrdiť alebo vyvrátiť nejaké náboženské pozadie alebo proste nejaké náboženské učenie, začne niekto čítať Bibliu, tak podľa mňa úplne prirodzene príde na to, že Boh je živý a je lekár a je uzdraviteľ. Toto nám Božie slovo o ňom hovorí. A tretiu vec, ktorú by som asi odporúčil, je, aby vo svojom okolí našli priateľov alebo biblicky veriacich kresťanov alebo ľudí, ktorí už čítajú Bibliu a majú podobné skúsenosti, aby spoločne o tom sa mohli rozprávať, spoločne, aby mohli skúmať Božie slovo, spoločne, aby sa mohli za to modliť. To je to, čo ja by som im odporúčil. Ďakujeme veľmi pekne. Asi by sme ukončili túto diskusiu týmto praktickým návodom, keďže pokračujeme v ďalšom programe, ale vidím, že viacerí tu počúvate. Ak naozaj máte nejaké aktuálne potreby, čo sa týka uzdravenia, tak môžete prísť tuto hneď vedľa do stánku kresťanského spoločenstva Milosť. Sú tam viacerí ľudia, prídu tam aj títo dvaja páni a budú sa s vami modliť za uzdravenie a naozaj môžete zažiť uzdravenie aj dnes. Môžete zažiť Božiu moc a môžete budúci rok vás tu môžeme pozvať do diskusie, kde budete hovoriť vy o tom, ako ste boli uzdravení. Takže vás k tomuto naozaj pozývam, ak máte nejakú aktuálnu potrebu, aby ste prišli. Ja chcem poďakovať pastorovi kresťanského spoločenstva Milosť, Adrianovi Šestákovi aj Ľubovi Havierníkovi, že ste prišli.